14 súborov, 5 národov a nespočetne veľa divákov. To je stručná bilancia už 19. ročníka Medzinárodného festivalu krojovaných bábik. Ten trval dokopy 3 dni. V Kežmarku sa konalo práve jeho vyvrcholenie. Prvú júnovú nedeľu privítal Kežmarok detské folklórne súbory zo Slovenska i zo zahraničia, a to na Medzinárodnom festivale krojovaných bábik. Ich delegátov prijal najskôr primátor mesta, no a potom sa už mohol začať samotný program na hrade. Symbolom festivalu sú krojované bábiky a my chceme, aby tieto bábiky a spomienky na festival zostali v mysliach všetkých ľudí, ktorí sa stretnú. Pred 19 rokmi sme sa dohodli, takí vedúci z regiónu Poprad a Kežmarok, že urobíme nejaký festival pre deti, aby to bolo niečo nesúťažné. Festival má každoročne priebeh takýto, že chodíme po školách, pripravujeme také tvorivé dielničky alebo tanečné workshopy. Ukazujeme deťom tradičnú kultúru našich súborov na Slovenska a samozrejme aj súborov zo zahraničia. Tohto roku sa festivalu zúčastnilo 9 domácich a 5 zahraničných súborov, a to z Česka, Rumunska, Ruska a 2 zo Srbska. Podmienkou festivalu bolo aj priniesť bábiku odetú v tradičnom kroji. Bábiky postupujú vlastne do múzea, do Krajského múzea v Stropkove, do múzea, kde je vyše 1000 bábik, a tvoria takú jednu skupinu krojovaných bábik z našho festivalu. A naše bábiky zasa pocestujú do zahraničia a pripomínajú tie pekné chvíle strávené u nás na Slovensku. Krása a rozmanitosť folklóru je nehasnúcou stopou našej kultúry a histórie, na ktorú sme právom hrdí. A aj festival krojovaných bábik je toho dôkazom. Aký máte vzťah k folklóru? Ja som od malička tancovala takisto vo folklórnom súbore a som veľmi rada, že dcéra pokračuje v mojich šlapajách. Veľmi dobrý, pretože sa mi sa vlastne venujeme a veľmi nás to baví. Ja ho tancujem vlastne už od detstva, čiže je veľmi veľký vzťah. Vzťah? No tak mám dve dcery, ktoré absolvujú tieto vystúpenia, takže máme k tomu veľmi blízko. Mám veľmi rada folklór a tie tance sú proste výnimočné podľa mňa a zachovávame ľudovú tradíciu v Slovensku. Ako sa vám zatiaľ páči tento festival? Myslím, že už pár rokov dozadu sme sa zúčastnili a veľmi. Aj tým vlastne, že spoznáme i folklór iných národností. No, na to teplo, výborne. Veľmi sa mi to páči, boli sme včera taktiež v Poprade a si myslím, že je to veľmi pekné. Tento festival je naozaj úžasný a sa mi strašne páči, že tu prišli aj z iných krajín, aj napríklad Gabar Čietka prišla z Bratislavy. Myslíš si, že takéto folklórne tradície majú budúcnosť? No áno, aj áno, aj nie. Prečo nie? No tak veľa ľudí si myslí, že joj, folklór nič, ale podľa mňa je folklór veľmi dobrá vec. Myslím si, že áno, určite. No určite. A musíme to všetko urobiť preto, aby sme to udržali. Určite áno. Takže keďže je to také kultúrne predstavenie, no tak to musí vydržať ešte veľmi dlho. Už o 2 týždne nás čaká aj ďalšie podujatie nabité folklórom. Najbližšie slávnosti to budú zamagúdske folklórne slávnosti v Červenom kláštore. No a tešíme sa samozrejme na európske ľudové remeslo tu v Kežmarku.